vnímam to, že to povedomie o tej slovenskej hudbe a novej tvorbe, že ľudia hrávajú stále viac a viac, že už to nie je len tak, že klasicizmus, romantizmus, ale že sa to zapája stále viac a viac do toho študentského procesu, že aj na interpretačnom seminári na vysokej škole počujem skladby slovenských autorov, že nie je to len to, čo kedysi bývalo. Takže všetci vnímame, že to je naša budúcnosť, tá slovenská hudba aj súčasné skladby. A že vlastne musíme sa tomu venovať, že keď chceme k tomu mať vzťah, chceme to mať radi, tak musíme aj niečo tomu obetovať a dať tomu nejakú svoju energiu. Takže myslím si, že je dôležité, aby sme už ako mladí študenti stále viac a viac sa stretávali s tými slovenskými skladbami a súčasnými.